Ježíš, ešte raz, chlapci, všetko dokola. No, neviem, či tam nemám plnú páčku. Nebojuje. Robko, kde máš ten konec, čo ju dolámal? Robík. Nechci ti bolesť teraz. Adrenalín. To je to, keď ti ujde. Nemusíš. Má to dosť dlhé. Ono to vyťahne z balíš. A čo, Mikinečko? Jaký sumci tu berú? No jak ďaleko ideme, ne? Krásne. A zlomenú palicu. Buchol dole jak švak. Peťo v poslednej chvíli chytil Peťko Pešu tú palicu. Ale je vonku, neboj sa, už ho vyťahne. Byron to je nič, to je taká značka. No ale si netáhal poriadneho sumca. Toto je naše miestečko tu na... Takto pekne. Máme urobené takýto výglavček, pekne, krásne a tu si vegetíme. Ešte nie. Tak ja ho natáčam, však nebuď 2 hodiny, budem to ísť teda, čo už to videl. No však áno. Však už to je vidieť, že ako tahal. Tak pekne ho trápi. A mucha mi lieta rovno do huby ešte aj. Takto máme palicu vedľa palici, krásne. Áno. Ahoj, Mirko. Pekne mu ide aj cez cevku, nedá sa udržať. Uvidíme, čo to bude. Ale to bola naozaj šťastie, že Peťo bol tam rýchlo a že chytil tú palicu. Je tak vystrelila, jak gula. No. Á, silu, jak šlakčak, pozri, čo s ním robí. Ešte stále sa trápi, ešte je ďaleko. Kúsok po kúsku ho zdoláva, ale nemôže moc, lebo to je nejaký mäkký prúd. A už je zlomený zo spodu, očko ulomené, tak musí chlapec tak ťahať tú rybu, aby ho zdolal. Kde ho máme? Krásny, dvoječka, krásny. No jasné. Krásny. Áno. Dobrý, namakaný. Pekný je. No. To je hlava. Kukáč? Krásavec, krásavec. Nejaký mustang. Nádhera. Ja ho vidím. Vyberiem ho hačík. Výborné. To je nádhera. Chlapci, 1-0, konečne nám prvý zabral. Sme čakali na ňo pol dňa, 3/4. No. Kúkajte na tú papulu, to je neskutočné. Všetky si ho pohľadka. Nádherný. To je papulka. Kukni na to. Meranie, rybičky. Pozor, hore, daj dole aj oni. Na chrbát mu meter. No. 215 cm, gratulujeme. Tak toto je naše pekné Rio Ebro, čo sem chodíme. Takáto krásna príroda. A dneska máme výnimočné jedno posedenie, kedy je Peťko Záhomenským druhým dedom. Vidíte, ak máme krásne nahodené palice, ešte všetky.